zaujíma, či vyhrá Švédsko alebo Maďarsko, tak odporúčam toto video dopozerať až do konca. A ideme na to. Pár sekundami ste videli záber, že to naozaj má byť takto, že nefalšujem a ideme na to. Teda. A zapíname hru, ako vidíte, majú tu niečo, aj Švédi tu majú niečo. A keďže niečo som nevedel prečítať, teda nevedel preložiť, prečítať som to vedel, tak som tam dal niečo, čo som si myslel, že ladí na tú krajinu. Aj keď s Brežou som si nebol istý, ale nejaké Forest to mal byť, takže vybavené. A ozvem sa vám na roku 25. Už toľko je a vyzerá, že tu bolo povstanie a to sa mne nepáči. Pretože ináč idem nastaviť pre istotu už, aby neboli ďalej. Máme nastavené, aby už ďalšie neboli a pozrime sa, ako sa Švédsku darí. Má mlyn, má druhú dedinu a má tu aj nejaké domčeky. Dobre, a dokopy má 80 obyvateľov. To je dobré. Maďarsko má 73 obyvateľov. Má tu tiež mlyn, akurát, že ešte nie je vypestované nič na ňom. Asi tu má viac domčekov, ale má iba jednu dedinu. A povedal by som, že to je dobrý pokrok. A teraz by som povedal, že by sme mali ísť na rok 50. A rok 50 je tu. No, tu sa nič nezmenilo. Možno tento je tu nový domček, taký malý. A majú viac obyvateľov, 125 až. Zatiaľ, čo tu v Maďarsku majú 121, takže už ich doháňajú aj. A tu sa toho viac menilo, takže podľa mňa vyhrá Maďarsko. Aj keď samozrejme sa to môže zmeniť. Teraz si pustíme pár rokov vývoja a potom sa na nich pozrieme. Pozrime sa, čo tu robia Maďari. Ešte ani jeden nemajú prístav, čo je trošku prekvapivé, ale podľa mňa o chvíľu budú mať. Obzvlášť na roku 65 podľa mňa budú, aj keď asi nie. Možno až 75, ale aj tak. Podľa mňa o chvíľu budú mať. A už majú 142 obyvateľov, teraz sa pozrime ešte aj na Švédov. Čo tu robia? No wow, nič zaujímavé. Jen tam sa toho viac dialo. Možno aj preto, že Maďari už dohnali Švédov v počte obyvateľov, ale pozrime sa ešte na maďarský mlyn. A no, oba sú už zelené, že sú tam teda zeleno-žlté, už hnedý tento, ale už je rok 77 a úprimne čakal som, že už budú mať prístav. Tak nemajú. A čo vám poviem, ozvem sa vám na roku 125. Opäť vedú v počte obyvateľov a možno aj preto, že už tam ani jedný nemal miesto. A preto im asi pomôžem takto do oboch ostrovov za prvých hneď. A vy už máte OK, tak vám pomôžem potom, že vy sa môžete dostať z tohto sem a sem. Tu budete mať také zaujímavejšie. Dúfam, že sa dostanete teda najskôr na tento, až potom na tento ostrov. A
zapneme čas, že čo budú robiť. Vy hneď idete na tento, ale prístav by ste si mali vybudovať. A už aj vy máte. Zaujímavé. Zrovna teraz, keď som im to postavil. A tu už sú ľudia, či čo to je? Nie, to sú pingvínci. No, to bude problémik možno. Ale ty by neviem, či sú zlí. Asi nie, by som povedal skôr. 173 a vy 120. Plus minus. No, mali by ste sa viac snažiť, Maďari. Ale čo vám poviem? Ja to až tak neviem ovplyvniť, iba to, že im viem postaviť ten mostík. A tak postavím aj vám mostík na jeden z týchto dvoch ostrovov a aj hentým postavím na jeden tento ostrovček tu. Tak. Dúfam, že ste spokojní, môžete ísť. Všetci. Poďte. 165 k 200. Švédi už preskúmajú aj maďarské toto tu. Zaujímavé. A ozvem sa vám na roku 200. Rok 200 je. A pozrime sa, čo vy tu máte. Takže máte tu prístav, mlyn, ďalší prístav, mlyn, doly, prístav, ďalší, doly, mlyn, prístav, obranná vežička, domčeky. A máte výhodu v obyvateľoch, sa mi zdá, ale nemáte výhodu v tom, že títo tu majú tréningové centrum, 2 vežičky. Počkaj. A nič. Že týchto som poslal rovno aj sem na tento ostrov, ale to je jedno, aj tak tam išli. Vy tu máte mlyn a prístav, ďalší prístav, a mlyn a doly a ďalšie 2 vežičky a sochu. Takže máte dokopy 4 vežičky. To je extrémne pre vás výhodné, ale v obyvateľoch ste pozadu proste okolo 40 obyvateľov plus minus, 45 asi, sa mi zdá. Áno, asi. Ale máte vežičky o 3 viac. A na roku 205, ktorý bude o chvíľu, 200, teraz bude 205, vás spoštvem proti sebe. Muhahaha. To bude zaujímavé. A 203, 2 roky od konca sveta, možno teda nie, ale od hry ďalšie. 205, poďte, vy proti vám. Poďte. No, kto vyhrá? A tu je ďalšia dedina malá, mi chcete povedať. Deje sa niekde niečo? Áno, deje. Tento ostrov možno zaberú. Aj keď asi nie. No aj tak je nepodstatný zatiaľ. Aj tento je nepodstatný, no gratulujem vám, nič nerobíte. Aha, tak už robíte. Tento ostrov už patrí Švédsku. Áno, Maďarsko.
Vy tu čo mali ste vôbec na tomto ostrove vežičku? Minimálne teraz nemáte, takže to je jedno. A tento ostrov zase patrí vám. No gratulujem, vy ste si museli vymeniť tie ostrovy. A myslím, že Maďari vyhrajú, pretože sa dostali na tento ostrov. Na oba. Teda do oboch dedín. No a pozrime sa na obyvateľov 340 plus minus a 600. No, obávam sa, že Švédi prehrajú. Aj keď tu bude loď nejaká, či? Áno? Tu majú nejaký prístav, či čo? Nie, proste sa tam vylodili. No, dobrý pokus, ktorý vám nevyšiel. Of course. A vám možno vidieť tu pokus. Nie, nevidím. Nemyslím. Tu jeden žiješ v kľude. Toto, no vy si vymieňate územia. Keby sú to Pokémonové alebo futbalové karty. No, ale už jeden z vás musí prehrať. Aj prehra na roku. Už je 237. Už skoro 35 rokov tu robíte blbosti. No a už ostávajú iba 2 dediny. 3 asi. No 3. Ak sa nepletiem. Ešte hen tam majú jednu. Aj tak. Nedávam im veľké šance a táto dedina jak to, že žije. No to by ma zaujímalo. Ale no, ešte vy tu poďte. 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 No a Maďari asi vyhrávajú. Musíme im zatlieskať. Dobre, tlieskame a Maďari vyhrávajú. Gratulujem a Maďarsko je víťaz. Dovidenia ľudia. Čaute.